Ahoj, ja som Bloody Mary. Určite si už o mne počul. Poznáš však aj môj príbeh? Väčšina duchárskych legend a historiek sa viaže k jednému konkrétnemu miestu či predmetu, čo však pri krvavej Mary neplatí. Historky o nej poznajú ľudia z rozličných generácií a zemepisných šírok, vďaka čomu môžeme túto legendu označiť za akýsi fenomén medzi strašidelnými príbehmi. Hoci nikto netuší, ako dlho sa už príbehy o duchovi ženy rozprávajú, podľa historikov ich korene siahajú až do 70. rokov minulého storočia. Najdesivejšie na nich je, že majú istý presah s realitou. Viacerí ľudia sa totiž domnievajú, že krvavá Mary je duch anglickej kráľovnej Márie I, ktorá túto prezývku dostala už počas svojho života. Viac o mne sa dočítaš na portáli refresher.sk.